Minulý víkend sa v žilinskej korytnačke druhýkrát v tejto sezóne stretli mládežnícke talenty z celého Slovenska. Hokejbalová únia totiž organizovala ďalší ročník úspešného Prezident Cupu, v ktorom si skrížili hokejky hráči dvoch kategórií U9 a U11. A veru, bolo o čo hrať. Dopoludne patrilo najmenším hráčom a hráčkam. Kategória U9 bola rozdelená do dvoch skupín, pričom v oboch sme boli svedkami viacerých výborných zápasov. Svojím výkonom nás zaujal 8-ročný Jakubko Pisarčík, hrajúci vo farbách Spišskej Belej, ktorý v 5 zápasoch zaznamenal 4 góly, 3 asistencie a navyše sa vo finálovom zápase presadil aj z trestného strieľania. Tak nie dlho, nejaké 2 alebo 1 mesiac iba. Dobre, mali sme síce troška silnejšieho supera, ale zvládli sme to a vyhrali sme tento zápas. Chcel som to dať do backhandu, ale dal som to radšej do forehandu. Zápasov bolo veľa, výkony hráčov postupne gradovali. Zaujímavý je však aj pohľad druhej strany, tej rozhodcovskej. Skúsený extraligový rozhodca Martin Bogáň pripustil, že rozhodovať takýto typ turnaja nie je jednoduché. Je to ťažké, lebo tie deti sú všade. Ten pohyb nie je taký koordinovaný, že nedá sa tak predpokladať, dajme tomu ako u mužov, že ako bude ten pohyb tých hráčov. Sú tam aj takisto veľké kvalitatívne rozdiely. Je veľký rozdiel u mužov, keď ide dvaja veľkí chlapi do tela, dajme tomu pri mantineli, ako keď ide chlapec, ktorý dajme tomu hráva aj hokej, že už tú prácu s tým telom alebo teda tie súboje nejakým spôsobom ovláda proti chlapcovi, ktorý drží hokejku mesiac v ruke. Hej, čiže toto je veľmi veľký rozdiel, ťažké. Pýtali sme sa aj, či sú nedovolené zákroky mladých hokejbalistov úmyselné alebo dielom prílišného chcenia. Na 99% sú to presne tie náhodné, lebo tá motorika alebo teda tá koordinácia tej hokejky ešte nie je taká, čiže skôr sú to náhodné. Aj keď historicky si pamätám asi na 1 alebo na 2 také, že chlapec vyslovene úmyselne sekol, ale to sú skôr výnimky ako nejaké pravidlo. Pripustil, že komunikácia s trénermi a hráčmi je niekedy náročná, zároveň však vyzdvihol konštantne stúpajúcu kvalitu Prezident Cupu. Teraz som sa presne bavil aj s chalanmi, keď si porovnám tie prvé turnaje, lebo chodím od začiatku, dajme tomu na Stuna. Keď si porovnám tie prvé turnaje, tie deti, aké boli a aké sú teraz, je tam extrémny progres. Myslím si, že to z veľkej časti naozaj tá trénerská robota, že sa viacej naučili robiť s týmito malými deťmi a dneska naozaj sám som zostal prekvapený. Tie deti si vedia nahrať, už sa vedia nejak postaviť, že vedia využívať tie mantinely, čiže je to, tá trénerská robota je výborná a tá komunikácia je individuálna. Martin Bogáň na záver zhodnotil, že aj na takýchto podujatiach sa vie rozhodca čosi priučiť. Udržať si nervy na úzde. Hlavne pri fanúšikoch, keďže tí rodičia sú trošku emotívnejší ako klasickí fanúšikovia niekde na mužských zápasoch. A jasné, je to naozaj tá práca s tými deťmi. Hej, akože toto sú naozaj tie najmenšie deti, ja nie som pedagóg a sám si tak pilujem tie nervy pri tých deťoch, ale sú úžasné, takže je to super. A zda najdôležitejším kolieskom v súkolí je dvojica organizátorov Marian Hambálek a Helenka Škultétiová. S prvým menovaným sme počas turnaja urobili krátke interview, ktoré vám priblíži široké podhubie organizácie. Koľko námahy ťa stojí, aby si zorganizoval spolu s Helenkou takýto Prezident Cup? Námaha sa nikdy nedá merať. Robíme to pre deti, robíme to už 4 roky. A v podstate tento turnaj sa nám veľmi ujal a radosť detí je väčšia ako akokoľvek námaha. Samozrejme, keď sme pred 4 rokmi so predsedom mládežníckej komisii vymysleli a začali robiť tento turnaj, chodilo nám v každej kategórii 5-6 tímov. Dneska tu je po 10 tímov z každej kategórii a je to veľká radosť, pretože z turnaja na turnaj je nás viacej, deti sú z turnaja na turnaj šikovnejšie. My to normálne toto vidíme, ako tie deti hokejbalovo rastú, jak sa tu z toho tešia a myslím si, že tuto vzniká láska hokejbalu už v tomto veku. Tak samozrejme pri organizácii takýchto turnajov musíme spolupracovať aj s klubami. Od začiatku počúvame ich slova, v podstate vychytávame tie muchy, aby ten turnaj vyhovoval všetkým, hlavne tým klubom, deťom, od cestovania cez hracie časy. V podstate prispôsobíme sa ich požiadavkám, čo sa dá. Takže
úzko spolupracujeme. Marian Hambálek je aj trénerom ženskej hokejbalovej reprezentácie a v rozhovore pripustil, že vždy hľadá potenciálne reprezentantky. Tým, že trénujem aj deti v chalanských kategóriách, vidím v tých 12-kách, 14-kách, už niektorí aj 16-kách, tie, čo tu pred 4 rokmi začínali deti, ako rastú a zlepšujú sa. A samozrejme, všímam si vždy viacej dievčatá. Minulý turnaj som si tu dal 2 do zápisníka, rozprával som s ich trénermi, aj keď sú ešte veľmi, veľmi mladé, tak veľmi sa mi páčili a budeme s nimi pracovať. Zoberieme to oficiálne aj do 16-ky, nech sa učia pri tých väčších dievčatách a naozaj objavilo sa tu veľa, veľa talentov. Ono, človek chodí od sem skoro ráno o 4:30, prístim neskoro večer o 11:00, ale že si s tou Helenkou povieme v tom aute, že stálo to za to, vidíte deti, ako ich to baví, ako sa tešia, tu ich radosť, to neprekoná tá únava. Prezident Cup má svoju históriu, koniec koncov v Žiline sa písala už 4. sezóna. Vyspovedali sme aj hráčov, ktorí na tomto turnaji začínali, avšak vekovo ho už prerástli. Na svoje začiatky sa s nami rozpamätali Pavol Daniel a Laura Hambálková. Tak ja si na to spomínam veľmi dobre. Prvý turnaj, čo tu bol, tak sme vyhrali. Dal som vtedy dosť veľa gólov. Bolo to veľmi dobré a zabavil som sa pri tom. A teraz, keď hrám Štrássku, tak iba na to môžem spomínať. Určite je to veľký rozdiel. Tieto deti ešte sú také malé, ale tá Štráska už si tam hrá dosť tvrdo. A je to veľký rozdiel, veľmi veľký. Asi prvý zápas, keď som sa s tatkom stavil o McDonald's, že musí dať 5 gólov, tak v prvom zápase som dal hneď 5. No, mám veľmi na to spomienky, bolo to pred 2 rokmi a veľmi sme si to užili ako tým. No, tak na Štráske to už je proste o inom a tam musia prihrávať a hrať kolektívnejšie a tu môžeš prejsť sám a dať si gól. Najkrajšia spomienka, že prvý rok sme ju hneď vyhrali, prezidentka. Do Žiliny zavítal aj prezident Slovenskej hokejbalovej únie Miroslav Dragun. Pred kamerou nám opísal, aký je význam organizácie takýchto turnajov. Význam je úplne prozaický, je to rozvoj nášho športu, je to naša budúcnosť, lebo práve deti vo veku 9 a 11 rokov sú veľmi dobre formovateľné a budujú si ten vzťah k samotnému športu. Čiže je to naša budúcnosť, aby sa po našich hokejbalových ihriskách v úvodzovkách nenaháňali len chalani po 30-ke. Pýtali sme sa aj na nedeľný turnaj. Organizácia je na veľmi dobrej úrovni a som veľmi vďačný môjmu viceprezidentovi Marianovi Hambálkovi, Helenke Škultetiovej a celého ich tímu, že v podstate mesiac čo mesiac organizujú tento turnaj a majú ho pod patronátom. A je vidieť aj na týchto zápasoch dnes, že tá kvalita pri tých deťoch aj vo veku 9-10 rokov išla úplne raketovým spôsobom hore. Zaujímali nás aj plány hokejbalovej únie do budúcnosti pre väčšiu popularizáciu športu medzi najmenšími. Snažíme sa aktívne spolupracovať s našimi klubmi a s členskou základňou, taktiež v spolupráci s Českomoravským zväzom hokejbalu pracujeme na jednom projekte z európskych peňazí, z Erasmu. Veríme, že sa to do konca roku podarí dotiahnuť, kde budeme vzdelávať aj trénerov v jednotlivých kluboch, ako pracovať s mládežou a iba vzdelávanie a aktivity podobného rázu, ako sú prezident cupy a iné detské turnaje, sú tá cesta, ktorá nás posunie k tomu, aby aj rodičia viacej dávali deti na hokejbal. Na záver vyjadril Miroslav Dragun potešenie, že od klubov je eminentný záujem o podobné mládežnícke turnaje. Od klubov je záujem navštevovať tieto turnaje. Našim cieľom je hlavne v jarnej časti dostať tieto turnaje aj mimo Žiliny, mimo Korytnačky, napríklad na západnom Slovensku, na malé trojkové ihriska, na východnom Slovensku rovnako. Nech dostaneme na tieto prezident cupy a podobné turnaje čo najviac možno družstiev, ktoré nemajú kapacitu cestovať do Žiliny, nemajú na to finančné prostriedky, ale budú si môcť deti zahrať takýto turnaj aj v ich meste. Poďme ale k hokejbalu. Najmladšia kategória zažila svoje vyvrcholenie tesne po obede. O 3. miesto si zmerali sily hráči Hankopu a Popradských Pirátov. Chcem vidieť hru poriadne. Dobre, tak jak ste hrali doteraz. Jak vpredu, tak vzadu. Viac streľba na bránku. Vy to dokážete. Automaticky, keď dvaja idú do útoku, jeden vystrelí na bránku, ten druhý útočník ide ku tej bránke a dorážam to. Dobre? Chalani, pecka, dajte ruky. A chcem od vás počuť, čo sme? Piráti!
Nepočul som. Čo sme? Piráti! Jej, super chalani, pecka. Dobre robota, jednotka. Piráti v zápase dlho dominovali. Hanko Pusa dokonca nešťastne zranil brankár, avšak to hráčov v červenom namotivovalo a nakoniec sa radovali z výhry 5-4 po samostatných nájazdoch. O priebehu zápasu sme sa zhovárali s trénerom Pirátov Tomášom Ryškom. Zápas hodnotím posledný finálový veľmi dobre. Chlapci ukázali všetko, čo som od nich očakával. Bohužiaľ nevyšlo to, mali nejaké dorážky, s ktorými sme neobranili. Čo sa týka nájazdov, ako sa volil chlapcov? Mal som trojicu v hlave, ktorá by mohla to otočiť v náš prospech. Nepodarilo sa. Maťko Volánsky dal veľmi pekný gól. Celý turnaj mu vyšiel, jak každému chalanovi. Všetko je tak, ako má byť. No a na záver, ako budeš na tento turnaj spomínať? Veľmi kladne, pretože ako som spomínal, chlapci bojovali, siahali si na dno svojich síl, ukázali, čo je v nich. Bol to ich najlepší turnaj, ja som veľmi s nimi spokojný. V zápase o prvé a druhé miesto na seba narazili hráči Spišskej Belej a Žiliny. Z výhry sa tešili domáci hráči. Prvá štvorka je teda nasledujúca: Žirafa Žilina, Spišská Belá, Hankob Bratislava, no a na Zemiakovom 4. mieste sa umiestnil Poprad. Zápasy však boli v duchu fair play a každý dal do toho všetko. Veľmi pekne to povedal Mirko Drozd, brankár popradských Pirátov, ktorého sme sa pýtali na zápas proti Topoľčanom. Čo by si tak odkázal tvojim spoluhráčom pred bojom o 3. miesto? Ako musíte hrať? Dobre, aj toto so srdiečkom a tak ako sme hrali doteraz. Popoludní boli na programe dňa zápasy 11-karov. Rozdelení do dvoch skupín predviedli hráči niekoľko skvelých zápasov, ktoré stáli za sledovanie. Pred náš mikrofón sa postavil brankár Topoľčian Šimonko Blaško, ktorý výbornými výkonmi posunul svoj tím až do finále. 4 alebo 3 roky. A povedz, že čo ťa na hokejbale najviac baví? Chytanie. Jano Lašák. Dobre sme hrali. Pomáhali ti chlapci v obrane? Áno. Dali sme si pokryť a išli sme hrať. Že nech ďalší zápas vyhráme a nech hrajú tak ako teraz. Do finále v kategórii U11 sa nakoniec dostali už zmienené Topoľčany a Spišská Belá, ktorá sa tak predstavila vo finále v oboch kategóriách, čo je naozaj výborná vizitka ich mládeže. Finálový zápas bol mimoriadne napínavý, Belá sa rýchlo dostala do vedenia a dlho vyhrávala. V druhom polčase však Topoľčany zmenili taktiku, zariskovali a nakoniec z toho bola dráma až do poslednej sekundy. Po zápase sa však tešili hráči v bielo-červených dresoch z cenného víťazstva 5-2. Úspech má na svedomí aj tréner Marek Siska. Po úspešnom finále nám zodpovedal niekoľko otázok. Sme nesmierne šťastní, že sa nám podarilo po 40 dňoch obhájiť titul. Je to niečo neuveriteľné, že deti z takého malého mesta to dokázali obhájiť, ale je to len ich zasluhou. Je to dobrá účasť na tréningoch, tvrdá drína a to je asi tak všetko, čo môžem k tomu povedať. Už sme vyhrali jeden turnaj, tak na ten druhý turnaj sme išli, že by sme radi obhájili titul, ale pred finálovým zápasom som im rávil, že slúžite hlavne tento zápas. A deti sa ma pýtali, že ako budeme hrať, či na 3 trojky alebo len na 3 dvojky, a im rozprávam, keď budete hrať takto ako pred 40 dňami, čo sme takisto za 4 minúty mali náskok 4-0, tak potom bude hrať každý a presne sa nám to aj podarilo, takže nevedel som, že to bude také isté a opäť proti tomuto istému superovi. Museli sme dať takú taktiku, mali tam jedného takého strelca, 44, číslo dresu a museli sme proste taktiku takto dať, že nedovoliť mu strieľať, pretože keď mu dovolíme strieľať na bránu, videli ste sami, taká strela, že to ani ja nemám pri mužoch takú strelu. V závere rozhovoru ho takto prekvapili vlastní zverenci. Tak, sme rádi, že sme vyhrali a nemám čo viac na to povedať.
Takže to je asi všetko. Na záver si ešte povedzme, že 3. miesto putuje do Zohoru, no a na 4. mieste sa umiestnili Sviťania. Turnaj Prezident Cup v Žiline ukázal nám všetkým, že slovenský hokejbal má obrovský potenciál. Predsa len na Slovensku sa hrá veľmi kvalitný až svetový hokejbal, o čom svedčia aj mnohoraké úspechy starších kategórií. Všetkým účastníkom chceme aj spoza kamery poďakovať za výborné rozhovory a prajeme ešte veľmi veľa pekných hokejbalových momentov.